môžem ešte na záver, by som rád zareagoval, pretože naozaj budem musieť utekať. Pán podpredseda, nech nevedeme iba polemiku my dvaja. Prosím, ja to zľahším. Ak sledujem informovanie slovenskej verejnosti o vývoji vojenského konfliktu na Ukrajine, tak všetky slovenské médiá nás informujú, a ja si vážim slovenské médiá, lebo hovoria stále pravdu, len pravdu a pravdu, tak v podstate Rusi nie sú schopní dobiť okresnú cestu. Tam niekde na Donbase a Luhansku. Bijú sa o nejakú dedinku, kde je 200 domov a v tých domov nikto nebýva a nevedia nejako sa posunúť 30 metrov. Prosím vás, čo to tu rozprávame za nezmysly? Čo to tu plašíme? Koho? To akože, že vy čo hovoríte o Rusoch, že tam im padajú gate, že utekajú z boiska, že nie sú schopní neviem čo. Už ich zrazu vidíte na východnej hranici a ohrozuje to investície na východnom Slovensku. To je science fiction, to je úplne mimo reality a jednoducho na takúto diskusiu nikdy nepôjdem. A druhá vec, ktorú chcem povedať, pán Šimečka, aby neboli žiadne pochybnosti, lebo viem, čo ste schopní, pôjdete von a poviete, že Fico podporil Zelenského mierový plán, to znamená, že podporuje stiahnutie hneď všetkého z Ukrajiny. Ja som za ukončenie akýchkoľvek vojenských akcií, a mne to je jedno, aký to je plán. Na čom sa dohodnú, to bude vec Rusov a Američanov. Dobre, viete, že Ukrajinci v tomto nemajú žiadnu úlohu. Je to jednoducho Waterloo. Ukrajina je Waterloo a Američania s Rusmi si to na tomto Waterloo rozdávajú. Na čom sa dohodnú Rusi a Američania, to bude platiť. Ja si želám, aby to bol mier. Ja nepodporujem žiadne plány pána Zelenského, pretože plány sú absolútne nerealistické z pohľadu podmienok, ktoré sú kladené. Mier, okamžité skončenie aktivít. Ja v tomto vidím rozhodujúcu úlohu nie Zelenského, ja vidím rozhodujúcu úlohu Európskej únie. Európska únia by sa mala premeniť z momentálneho dodávateľa zbraní, pretože je druhý najväčší dodávateľ zbraní po Spojených štátoch, na mierotvorcu. To je mierový projekt. Veď ste tam robili europoslanca. To je mierový projekt. A z tohto mierového projektu sa len stalo, ako čo najviac ľudí pozabíjať na Ukrajine. Ja tomu nerozumiem. A keď sa pozrieme na tie veci, ktoré sú navrhované a diskutované, každý uvažuje, čo najviac sa tam pozabíjať. A to je čo za plán? Ja toto odmietam. Pretože, pán Šimečka, toto je rozdielný názor. Ukrajina na vojne nie je naša vojna. S touto vojnou my nemáme absolútne nič spoločné. A budem to hovoriť tisíckrát otvorene. Nezabúdajme na to, že tak ako útok Hamasu na Izrael spôsobil tvrdú odvetu, tak sa niečo udialo v tom roku 2014. Takisto môžeme priniesť fotografie, strašné fotografie môžeme priniesť. Upálených detí, ľudí a ďalších vecí. Môžeme priniesť veci, ktoré jasne potvrdzovali útoky ukrajinských fašistov na civilné obyvateľstvo ruskej národnosti. Viete, pozerajme sa na veci nie čierno-bielo. Nepozerajme sa stále len tými americkými očami. Pozerajme sa slovenskými očami. My sme Slovensko, my musíme aj v tomto konflikte, ktorý tu máme, sa predovšetkým pozerať na naše vlastné národno-štátne záujmy. A to je bezpečnosť. Ale tá bezpečnosť nebude, keď na Ukrajine bude vojna pokračovať ďalších 10 rokov. Bezpečnosť bude vtedy, keď bude mierový plán. Budeme vtedy bezpeční, ak budeme vedieť, že Ukrajina je v bezpečnom, neutrálnom postavení. Viete si predstaviť, pán Šimečka, čo by to pre Slovensko znamenalo, keby sa Ukrajina tlačila do NATO? Viete si predstaviť, že by Rusko bolo nutené akceptovať za suseda členský štát NATO? Nemožné, to konečne pochopte, to je realpolitika. To je jednoducho realpolitika, to všetci vedia. Viete, aj samotní Američania to vedia, aj preto na samite NATO Ukrajincom nič nedali. Lebo vedeli, že im nič nemôžu dať. Zase toľko rozumu majú aj Spojených štátoch amerických, aby vedeli, že do takéhoto obrovského konfliktu, takýchto rozmerov si nemôžu dovoliť ísť. Máme na toto totálne rozdielne názory a ja nemôžem ustúpiť, pokiaľ ide o postoje, ktoré sme prezentovali pred voľbami v týchto veciach ani jeden krok. Ale zhodneme sa, poďme im pomáhať. Robme všetko pre mier. Minimálne v týchto všeobecných základných postulátoch sa všetci zhodneme, ale ja som rád, že došlo k tejto výmene, lebo nemáte pocit, že je po voľbách. A teraz my tu budeme nejakí baránkovia, ktorí budú chodiť do Bruselu a budú tam rozprávať niečo iné. To naozaj nie. Ja na to nemám dôvod. Ja dnes čakám veľmi tvrdú výmenu názorov, ak k nej dôjde, k tomu stretnutiu s pani predsedničkou komisie, kvôli tomu, ako komisia totálne ignorovala hrubé porušovanie právneho štátu na Slovensku. To je ako možné, ja vám to oznamujem, že to bude predmetom rokovania. To je ako možné, že zatvoríte človeka do väzby a potom sa mu ministerstvo spravodlivosti ospravedlní? To čo je? To sa ako môže stať? Že rok je človek vo väzbe za nič, bezdôvodne. Európska komisia sa na to pozerá, my sme písali, informovali, nepovedali ani pol slova.
No nepovedali preto, lebo tu bola vláda, ktorá splnila všetky želania Európskej únie do poslednej bodky. A povedali si, nech sa tam aj pozabíjajú, nech tam tú opozíciu pozatvárajú, čo nás je potom. Hlavná vec, že sem príde pán Heger, pán Matovič alebo pán Odor a odsúhlasia nám všetko, čo potrebujú. Koniec, bodka, skončilo to. Však nie preto sme vyhrali voľby, aby sme teraz išli do politiky také, aká tu bola doteraz. To bude slovenská zahraničná politika. To nebude zahraničná politika bruselská, alebo washingtonská, alebo ruská. To bude slovenská zahraničná politika. A to vám teda garantujem, že na tomto si dám sakra záležať, aby to tak bolo. A ja musím utekať. Pán predseda, sa ospravedlňujem. Rešpektujem ten návrh, ktorý ste dali, budete o tom asi hlasovať, že... Tak môžete, však samozrejme môžete urobiť, ale môj názor poznáte na to. Vy máte právo stanovisko prijať v nejakej podobe, ale pokiaľ ide o vojenskú pomoc, viete, môžeme si prijímať akékoľvek uznesenia tohto typu, že či to tam bude alebo nebude. Fakt je ten, že máte nejaké pomery mocenské v tomto štáte, takže ja vám oznamujem, že vojenská pomoc nie.